Vítajte pri tomto vyučovaní, kde budem hovoriť o 5-násobnej službe, o ktorom čítame v Efeským kapitole 4. Hovorí sa tam o apoštoloch, prorokoch, evangelistoch, pastieroch a učiteľoch. Ale toto vyučovanie nie je také, ako normálne zvyknete počúvať, keď počujete niekoho vyučovať o týchto veciach. A chcel by som zložiť tie náboženské okuliare a chcem, aby sme sa to pozerali na to novým spôsobom. Spôsobom, ako to robili v prvotnej cirkvi. Nie ako by pozícia, ako funkcia, ale spôsobom takým, že každý člen správne funguje a potom budeme budovať telo Kristovo. A verím, že nielenže vyhráme, získame mnohé domovy, ale celé mestá pre Boha. A tak pozeráte toto vyučovanie, naozaj sa teším, že zakúsite slobodu. Je to veľmi dôležité pre vás, pre vaše spoločenstva, aby ste boli efektívnymi, aby ste mohli budovať telo Kristovo. Tak pozerajte sa na to, nech vás Boh žehná. Vítajte pri tomto 27. vyučovaní školy prekopníkov. A naozaj sa veľmi teším byť s vami a hovoriť o niečom, čo sa nazýva 5-násobná služba. Pri posledných dvoch vyučovaniach som hovoril o cirkvi. Hovoril som o cirkvi ako o rodine. V dvoch vyučovaniach predtým, kde sme hovorili o tom, že sú tu rodiny bez detí, bez bábetiek. A veľmi podobné je to aj v niektorých našich cirkvách, kde nie sú noví veriaci. A tieto cirkvy potrebujú získať nových veriacich. A spoločenstvo je ako rodina, kde chceme vidieť, kde rodina má deti a tieto deti rastú. A tiež sú tu rodiny, ktoré majú malé detičky, bábetka, ktoré sa práve narodili, ale stále sú to bábetka a malé detičky. A to, čo bábetka potrebujú, je niečo iné, čo potrebujú mládenci a niečo iné, čo potrebujú otcovia. A tak som hovoril o tom, ako je cirkev bez detí, ako cirkev s deťmi, cirkev s mládikmi alebo starí rodičia. A hovoril som o rôznych duchovných úrovniach, etapách, kde sme ako bábetka, kde sme mladíci vo viere a kde sme ako otcovia vo viere. A to sú niektoré veci, o ktorých som hovoril v posledných dvoch vyučovaniach. A tak vyučovanie tu je naozaj o tom, aby som pomohol zložiť tieto náboženské okuliare. Tá celá vec so školou priekopníkov, s týmito 27 vyučovaniami, ktoré sme doteraz urobili, je kvôli tomu, aby sme pomohli zložiť tie náboženské okuliare. Aby sme mohli uvidieť, čo Boh od nás chce. Čo Boh od nás chce, čo sa týka veci o učeníctve. Čo Boh chce, týkajúcich sa o chápaní evanjelia. Čo Boh chce od vecí týkajúcich sa cirkvi. A niektorí ľudia sú niečo ako majú ako model a povedia, takto vyzerá cirkev, 1, 2, 3, 4, 5, rob toto takýmto spôsobom a takto má fungovať cirkev. Ale ja skutočne verím, že to nie je o modeloch. Ale je to o akoby DNA. Je to o tom, akí ľudia sú. Pretože ja som bol v rôznych domácich spoločenstvách, kde smerovali podľa nejakého špeciálneho modelu a robili toto a toto a toto. A skutočne to nebolo dobre. A bol som v iných domácich spoločenstvách alebo väčších cirkvách, kde to robili takto a takto a takto a bolo to tam dobre. Pretože ty môžeš dať niečo, len to, čo máš. A na niektorých miestach potrebovali život, potrebovali porozumieť niektorým týmto veciam, o ktorých sa snažím vás vyučovať tu v škole prekopníkov. A tak to, čo chcem urobiť dnes, je, že budem pokračovať a snažiť sa pomôcť zložiť tie náboženské okuliare,
snažiť sa vám ukázať ten väčší obraz a dať vám impulzy k tomu, aby ste videli ľudí skrze tie správne okuliare, tým správnym spôsobom, aby ste boli schopní a efektívnymi v robení učeníkov. A potom na budúce v ďalšom vyučovaní, myslím si, že už ukončím celú školu prekopníkov a poskladám to všetko spolu, pretože potom sa začneme zameriavať na niečo nové a to je Ježišovo rádio, ktoré sa snažíme založiť. Ale tak verím, že ste pripravení na toto vyučovanie. Budem sa krátko modliť a potom budeme pokračovať. Bože, ďakujeme ti za to, čo robíš. Ďakujeme ti za úžasné svedectvá, ktoré počujeme z celého sveta. A ja sa modlím, že toto vyučovanie pomôže ľuďom, ktorí ho počúvajú, aby porozumeli, kto si ty a ku čomu nás povolávaš. A pomôž, aby toto vyučovanie pomohlo aj zložiť tie náboženské okuliare, aby ľudia ťa mohli vidieť, aby ťa mohli poznať, aby mohli s tebou kráčať, aby mohli byť efektívnymi v robení učeníkov. Príď so svojím Duchom Svätým a pomôž zdieľať toto svedectvo v mene Ježiša Krista. Amen. A chcel by som hovoriť trochu o 5-násobnej službe, o ktorej čítame v Efeským v kapitole 4. Ja verím, že ste už počuli mnoho rôznych vyučovaní o tom, ale som si celkom istý, že to, čo budem teraz zdieľať s vami, že ste ešte nepočuli niekde predtým. Nie takýmto spôsobom. A je to stále niečo, čo je takým veľmi veľkým zjavením pre mňa, nejakým spôsobom. Mám to tak v sebe len krátky čas. A teraz sa do toho nejak pomaly dostávame s ľuďmi, s ktorými spolupracujem. A ovocie, ktoré vidíme, je úžasné. Len pred niekoľkými dňami som zverejnil video z našej Look 10 tréningovej školy, ktoré máme v Dánsku, kde sme experimentovali s 5-násobnou službou a v posielaní ľudí a ako budovať spoločenstva. A ovocie, ktoré sme mohli vidieť, bolo úžasné. Je to akoby Boh nám hovoril o týchto veciach. A mnoho rokov už. A teraz sa to práve deje pred nami. A my začíname vidieť niečo nové, niečo úžasné. A predtým, než budem pokračovať, tak chcem povedať o niekoľkých proroctvách, ktoré som pred mnohými rokmi dostal. Proroctvo nie je len pre mňa, ale aj pre vás, ktorí nasledujete školu prekopníkov. A 18. novembra 1999, to je takmer 19 rokov, tak 18. novembra 99 som dostal proroctvo a to proroctvo bolo, že by som mal kráčať von z tela a potom do tela. A mnoho evanjelistov kráča nezávisle, ale ja by som mal kráčať s apoštolským tímom. A som si spomenul na Filipa a vzťah s apoštolmi, a kde boli denne ľudia spasení a získame celé domovy a celé mestá pre Boha. A bolo to veľmi špeciálne slovo pre mňa, ktoré som dostal pred mnohými rokmi. A ja by som teda nemal kráčať nezávisle, ale spolu s apoštolským tímom a mal by som si spomenúť na Filipa a jeho vzťah s apoštolmi. A to, čo vidíme v Biblii, to, čo čítame v knihe Skutkov apoštolov, vidíme vzájomné vzťahy medzi rôznymi služobnosťami, medzi rôznymi povolaniami. Vidíme, ako Filip jedného času prišiel do Samárie a bol tam ako evanjelista, kázal evanjelium, uzdravoval chorých, vyháňal démonov. Ľudia ho počúvali aj kvôli tým zázrakom, ktoré videli a počúvali ho, pretože videli, ako démoni vychádzajú s veľkým krikom. A oni prijali slovo a boli pokrstení vo vode. Ale Filip tu
nešiel celou cestou. On potreboval akoby pomoc. On potreboval pomoc od apoštolov, aby prišli a aby ľudia prijali Ducha Svätého. A tak čo sa stalo, bolo, že učeníci, apoštoli, ktorí boli v Jeruzaleme, počuli, že Samária prijala slovo. A poslali tam svojich ľudí. A tak poslali tam ľudí, aby pomohli Filipovi. A keď prišli a pomohli Filipovi dokončiť slovo, dokončiť, položiť základy, tak Filip bol potom voľný, aby mohol ísť ďalej. A tak potom Filip išiel za eunuchom, ktorý bol pripravený prijať slovo a eunuch sa znovu zrodil. O tom čítame v knihe Skutkov. A čo je veľmi zaujímavé, je, že apoštoli neprišli len pomôcť Filipovi. Filip sa tam akoby zasekol a nemohol ísť za eunuchom. On potreboval ísť za eunuchom a tak Filip sa snažil položiť základy a pomôcť tam tým ľuďom. A možno, že časom bol možno aj sfrustrovaný, pretože to nebolo to, čo Boh od neho chcel, aby robil. A možno, že v tom nebol až tak dobrý, ako boli apoštoli. A tak vidíme v knihe Skutkov, na rôznych cestách Pavlových, vidíme, že on si so sebou brával rôznych ľudí, rôzne služobnosti, ktoré mu pomáhali budovať cirkev. A tak ja som dostal takéto slovo a bol som nadšený z toho. Prečo? Pretože som to chcel vidieť. Chcel som vidieť služobnosti, ako pracujú spolu. Prečo? Pretože uvidíme mnoho ľudí, ktorí budú spasených a získame domovy a celé mesta pre Boha. Kto by také chcel robiť? Každý. O Bože, my chceme vidieť celé domovy a mesta spasené. A tak som bol natešený z toho, ale vtedy, keď som počul to proroctvo, som stále mal moje okuliare náboženské na sebe. A myslel som si, ja, evangelista, cirkev, a pastori, pastieri a kazatelia a evangelisti, ako by mohli fungovať a pracovať spolu. A trvalo mi to mnoho rokov, kým sa mi podarilo zložiť tie okuliare dole, aby som začal chápať, čo to znamená, čo tým Boh myslel, že by som mal kráčať s apoštolskými tímami a že uvidíme domovy a celé mesta spasené. A teraz poprvýkrát akoby, aha, teraz môžem vidieť. Tak toto je to, čo Boh tým myslel. A neskôr som dostal iné proroctvo v roku 2006, 9. septembra, že by som mal akoby vytvoriť alebo vyslať nové DNA a táto DNA by mala ísť z generácie na generáciu a mali by ľudia povstať z ničoho do takých duchovných gigantov. A toto je niečo, čo vidíme dnes, že skrze školu priekopníkov my sme schopní položiť základy takej DNA tých ľudí, ktorí sú teraz bez okuliarov, do novej generácie. A vidíme, ako ľudia povstávajú z ničoho do niečoho, do takých duchovných gigantov. A potom to proroctvo pokračovalo. A tak oni by mali získať domovy a mesta pre Boha. A zrazu som porozumel, to nie je jeden super evangelista, ktorý získa celé domovy a mesta pre Boha. Ale sú to všetci títo ľudia, ktorí majú túto DNA. Títo ľudia, ktorých vidím teraz, ktorí prešli skrze školu prekopníkov, ktorí videli tých 26 vyučovaní, ktorí dovolili, aby boli premenení týmto vyučovaním, oni začínajú získavať domovy pre Boha. A keď mnoho domovov na konci bude získaných, získavame mesta. A tak som naozaj veľmi natešený aj z tohto vyučovania, pretože toto vyučovanie o 5-násobnej službe, ktoré vám dnes dám,
tak to, aj to vyučovanie, ktoré som hovoril o cirkve ako o rodine, to vyučovanie, ktoré som urobil o určitých etapách duchovných v živote a o cirkvi, kde to celé dám nejak celé dokopy, tak všetky tieto vyučovania, ja verím, že to ovocie z toho je, že uvidíme, že celé domovy budú prichádzať k Bohu. Nájdeme osobu pokoja a vôjdeme do ich domovov a uvidíme domovy, ako budú prichádzať k Bohu. A potom spolu s apoštolskými týmami, o ktorých dnes budem hovoriť, budeme budovať týchto do zrelosti. A oni budú pokračovať a budú získavať nové domovy a ďalšie domovy. A na konci máme celé mesta. Prečo? Pretože mesta sú tvorené mnohými domovmi. A tak naozaj sa veľmi teším aj z tohoto vyučovania. A chcem začať čítaním z listu Efeským 4, kde o tom čítame. A potom vám pomôžem zložiť si okuliare dole a vysvetlím trošku za troškou, ako tieto služobnosti spolu fungujú a ako to môžeme použiť dnes, alebo respektíve, ako to musíme, ako je to potrebné používať dnes, keď budujeme spoločenstva. A tak Efeským 4, verš 11. Čítame tu. A tak tu čítame. A on, to je Boh, dal jedných za apoštolov, jedných za prorokov, jedných za evangelistov, jedných za pastierov a za učiteľov. Na zdokonalenie svätých ku dielu služby. Na budovanie tela Kristovho. Až dokým by sme všetci dospeli v jednotu viery a plného poznania Syna Božieho. V dokonalého muža, k miere dospelosti v plnosti Kristovej. A tak vidíme, že Boh nám dal dary služobníctva. Hovorí o apoštoloch, o prorokoch, evangelistoch, pastieroch a učiteľoch. Na budovanie, a na zdokonalovanie svätých, aby mohli robiť službu. A tak ten dôvod, prečo dal Boh tento dar, je na budovanie a zdokonalovanie svätých, aby ku dielu služby, aby mohli slúžiť. Aby sme my všetci dospeli, aby sme sa stali dospelým, dokonalým mužom v miere dospelosti. A potom pokračuje, aby sme už viacej neboli viacej nedospelými ako deti, zmietaní vlnami sem a tam, nosení každým vetrom učenia, každým vyučovaním, ktoré prichádza. Ale my budujeme ľudí od bábetiek k mládencom až k otcom vo viere. Ako sú ľudia budovaní? Používaním darov, služobnosti, ktoré Boh dal cirkvi. A potom pokračuje a hovorí, že by sme už viacej nemali byť ako nedospelými, ako deťmi. A potom budeme pokračovať od veršu 15. Ale aby sme, hovoriac pravdu v láske, rástli v Neho, v každej veci. Nielen v jednej veci, ale v každej veci. V Neho, ktorý je hlavou, Kristus. Z ktorého všetko telo, príslušne dovedna pojené a spolu viazané každým pojivom podávania výživy, podľa pôsobenia v miere jedného každého dielu vzrast tela si pôsobí na svoje budovanie sa v láske. A ja viem, že je tu veľa slov a chcem to vysvetliť. My máme rásť v Neho,
On je hlavou, to je Ježiš Kristus. A my potrebujeme byť poviazaní navzájom. Ako sme navzájom previazaní? Každým jedným pojivom, ktoré je, kde každá časť pracuje správne v Božom tele, v tele Kristovom, tak potom, keď moje palce pracujú, keby môj palec nefungoval, tak mám ďalšie 4 palce, ktoré môžu fungovať, ale bude to veľmi obtiažné pre mňa napiť sa z tohto pohára, ak nebude mať môj palec. Ak by som mal len 3 palce, bude to ešte o mnoho ťažšie. Ak by som mal len 2 palce, tak by som sa nemohol napiť z tohto pohára. Dokonca, ak by som aj chcel, ja potrebujem celé moje telo fungujúce, všetky členy môjho tela, aby boli efektívne. A predtým, než budem pokračovať, chcem vám dať taký krátky prehľad, čo to je 5-násobná služba. A potom budem hovoriť o tom, že to nie je, ako by som dával vyučovanie a zaškatulkovať ľudí, pretože takto nejako som to ja predtým zakúsil. Ale najskôr chcem hovoriť o 5-násobnej službe, o ktorej tu čítame. Taký dobrý spôsob, ako si to zapamätať, je akoby ako ruka. Máme apoštola, ktorý je ako palec. Apoštol znamená byť poslaný. Apoštol je niekto, kto je často poslaný. On je na jednom mieste, on tam niečo založí, niečo vybuduje, ale potom sa presúva na ďalšie miesta. Je to ako palec, ktorý stopuje a chce ísť ďalej, príde na cestu. A moja práca tu skončila a ja sa posúvam teraz ďalej a čakám na Ducha Svätého, aby prišiel a zobral ma na ďalšie miesto. To je apoštol. A čo je špeciálne na apoštolovi? Apoštol má tak trochu z každého. On má trochu z proroka. On je veľmi silný aj v tom, ale aj silný ako evangelista. On môže aj vyučovať a môže aj robiť pastiera. Apoštol je jediný, ktorý môže robiť tak trochu z každého. Skúste sa pokúsiť urobiť to isté s malým maličkom. Je to nemožné. Ale apoštol má tak trochu z každého. Potom máme proroka. On je ten, ktorý ukazuje smer. Týmto smerom je dobre ísť. Hovore k Bohu. Počúvajte ho. Týmto smerom treba ísť. Ty potrebuješ robiť pokánie. A spolu s apoštolom je to akoby zbraň Božia. A tak máme apoštola a potom proroka. Evangelista je trochu dlhší než ostatné palce. Evangelista je prvý vpredu, čo sa týka evanjelia. On je často ten, ktorý má tie úžasné svedectvá o tom, čo sa deje na mnohých miestach, ako sú ľudia uzdravení, vyslobodení, čo ostatní možno nezakúsia. Evangelista je proste vonku. A potom máme pastiera. On je ten s tým prsteňom, akoby. On je ten, ktorý je zosobášený, stále všetko je to o láske. My sa potrebujeme milovať, potrebujeme sa stretávať. Je to veľmi dôležité pre spoločenstvo, pre jeden druhého, je tam dôležitá láska. A potom máme malíček, to je ten, ktorý vyberá nečistoty z uší, aby ľudia mohli počuť Božie slovo. Je to všetko o Božom slove. A toto je taký obraz 5-násobnej služby. A teraz chcem hovoriť o tom, ako ja som porozumel týmto veciam nesprávnym spôsobom. Ako sme to smutne robili na mnohých miestach predtým. A to, čo sme robili, keď ja som vyrástol, tak mi bolo povedané, Torben, ty si evangelista. Ty si evangelista. OK, dobre, tak ja som evangelista. Áno, lebo ty rád rozprávaš ľuďom o Bohu. Preto si evangelista. Choď von do ulic. Choď von. A tak ja ako evangelista
som bol poslaný von do ulic, aby som evangelizoval. A tak cirkev nepotrebovala ísť evangelizovať. A potom, keď prídete do cirkvi a potom voláte všetkých von, povedia, nie, my nepotrebujeme ísť, my máme Torbena. On je náš evangelista, ktorý chodí do ulic, a tak my nepotrebujeme chodiť do ulic, ľuďom, hovoriť ľuďom o Ježišovi, lebo náš Torben to robí. A to je nesprávny pohľad. Tak to nebolo myslené. A druhá vec bola, že veľmi často my sa snažíme ľudí zaškatulkovať. Keď ja som bol znovu zrodený, bol som veľmi taký evangelistický. Ja som miloval hovoriť ľuďom o Bohu. A ja som bol vonku a hovoril som ľuďom o Ježišovi po celý čas. A bol som silný ako evangelista. A na začiatku som sa nestaral tak veľmi o cirkev. Ja som až to tak tam nemusel tam byť. My potrebujeme získať ľudí. Poďte von hovoriť ľuďom o Bohu. Ale zrazu sa moje srdce zmenilo. Ja som chcel byť len von na uliciach a získavať ľudí. Ja som chcel byť aj v cirkvi, aj učiť cirkvi a budovať cirkev, aby oni tiež získavali ľudí. A toto je to, čo čítame. Toto je blízko pravde. Pretože toto je to, čo čítam v Biblii. Že Boh dal služobnosti na budovanie a zdokonaľovanie svätých ku dielu služby, aby mohli robiť službu. A tak evangelista nie je niekto, kto evangelizuje vonku. Evangelista je niekto, kto je v cirkvi a vyučuje a buduje cirkev, zdokonaluje svätých, aby chodili evangelizovať oni. Učiteľ nie je niekto, kto učí. Učiteľ je niekto, kto buduje a zdokonaluje svätých, aby aj oni mohli ísť a učiť ďalších ľudí. Pretože to povolanie robiť učeníkov je pre každého. Choďte a robte učeníkov, krstiac ich vo vode a učte ich zachovávať všetko. A kto je povolaný učiť? Každý. To nie je každý, kto má povolanie učiteľa, ale každý je povolaný učiť. Každý je povolaný ísť evangelizovať. Ale na to nie je služobnosť evangelistu. A nie každý má služobnosť proroka, ale Biblia je veľmi jasná, že každý máme prorokovať. A to je jedna vec, ktorú som objavil, že veľmi často nechápeme darom, ktoré nám Boh dal, a my si myslíme, a tak ja som pastier, ja si nemyslím, že by som mal chodiť evangelizovať, alebo ja som evangelista, a tak ja sa nepotrebujem starať o ľudí. No tak toto nie je. My pomáhame ľuďom tam, kde je potreba. A to vyučovanie nie je o tom, aby sme zaškatulkovali ľudí. A tiež je to aj kvôli tomu, že keď my rastieme v tej službe, tak my môžeme mať viacero akoby služobnosti. My vidíme v Biblii, ako Pavol poslal Timotea a vidíme, že Pavol mal rôzne mená. Niekedy ho volali pastier, niekedy evangelista, niekedy Timotej mal rôzne tituly. A pre mňa, ja som bol viacej akoby evangelista pred mnohými rokmi a ja som to miloval a milujem. Ale potom som prišiel k miestu, kde rád učím a vediem a budujem cirkev, ako evangelizovať. A potom mi Boh hovoril, že mám začať budovať a zakladať cirkvi a zakladať spoločenstva. A to bol aj dôvod, prečo som napísal knihu Posledná reformácia. Ja som chcel začať budovať spoločenstva. Ale čo bolo zaujímavé, je, že je tu veľa takých škatúl, ako som povedal,
A veľa ľudí prišlo za mnou v Dánsku a povedali: Torben, nie je ti dovolené začať spoločenstva. Ty nie si pastier, ty si evangelista. Ty nemôžeš zakladať cirkevné spoločenstva. Ale ja som chcel. Nie, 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 to nie je pre teba. Ale ja chcem. Nie, to nie je ti dovolené. Ty si evangelista. Choď von, rob to, čo robíš a nechaj na nás cirkev. To by ako... Toto mi ľudia hovorili. A ja som bol veľmi sklamaný. A potom raz som prišiel do Kodane a stretol som tam rôznych ľudí, ktorí viedli rôzne malé spoločenstvá po celom svete. A pamätám si v tom čase, ja som bol trochu slabý a prišiel som a povedali mi: Aleluja, Torben, ahoj, je dobré, že ťa vidím. A aké je tvoje povolanie? A ja som sa pozrel dolu a myslím, že som evangelista. A bolo to veľmi ťažké vtedy povedať, pretože moje myšlienky boli, že že povedia: hej, ty musíš odísť, pretože toto nie je pre teba, lebo my sme sieť, ako zakladáme spoločenstva, to nie je pre evangelistov. A to je to, čo som si myslel, keď som tam išiel, pretože toto som počúval celý môj kresťanský život. Ale on povedal: aleluja, my potrebujeme viacej evangelistov, pretože pastieri nie sú povolaní, aby zakladali cirkvi. A on mi toto povedal, a keď som to počul, to bolo akoby naozaj moje okuliare padli mi z očí. Že čo? Čože? A bolo to tak iné pre mňa, pretože celý život mi bolo hovorená jedna vec, a celý život ako kresťan mi bolo povedané: ty nemôžeš robiť toto, ani toto, ani toto. A zrazu som odišiel von z krabice a prišiel niekto, ktorý mi povedal úplný opak. A tak to bola cesta moja. A potom som začal rásť a začal som sa učiť viac a pracoval som pri zakladaní zborov a spoločenstiev. A teraz mám úplne odlišný pohľad na to, než som mal pred mnohými rokmi, keď som mal stále moje okuliare na sebe. A tak sa budem snažiť prejsť celým a vysvetliť vám, ako to dnes vidím, s inými okuliármi, alebo dúfajúc už bez okuliarov. A potom vám vysvetlím, ako to je. A tak dám to na stenu vo farbách. A tak máme apoštola, a toho dám ako oranžového. A tak máme teda apoštola. A potom máme proroka. Toho som dal ako modrého. Modrú farbu k nemu. A tak máme apoštola, proroka, evangelista. Dal som mu žltú farbu. A pastiera. A tomu dám zelenú. A potom na konci učiteľ. Ten bude červený. A tak tu máme 5-násobnú služobnosť. Tu vidíme rozdielne obdarovanie apoštola. A vlastne apoštola dám tak trochu tu vedľa, pretože apoštol je tak trochu špeciálny. Apoštol, prorok, evangelista, pastier a učiteľ. A teraz potrebujeme si naozaj tak zložiť dole okuliare. Toto nie je pozícia, akože apoštol, prorok, že by boli na vrchu pyramídy a potom máme evangelista, pastiera, učiteľa niekde tam dolu. Toto hovorí o funkcii, akú funkciu máš pri svojej práci. Ty môžeš byť starší vo svojom spoločenstve a keď si tu, tak pracuješ ako starší, si učeníkom. My všetci sme učeníci, ale stále máš trochu tak z každej veci v tebe. A niekedy cestuješ aj na iné miesta. Cestuješ ako
ako prorok, alebo si poslaný ako evangelista, alebo ako pastor, alebo ako učiteľ. Si poslaný budovať a zdokonalovať svätých ku dielu služby. Pretože ja verím, že všetci z týchto majú takú cestovateľskú službu, ktorí pomáhajú a budujú svätých. A rovnako oni sú aj dnu v cirkvi, ktorí budujú tie spoločenstva. Nie je našim cieľom byť, ja chcem byť apoštolom, ja chcem byť evangelista. Nie, našim cieľom je byť učeníkom Ježiša Krista. Našim cieľom je byť ako On. To neznamená povedať, že ja nemôžem evangelizovať, pretože ja neviem, aké je moje povolanie. Nie, nesústreďujte sa na to takto. Samozrejme, že môžeš evangelizovať, lebo miluješ Ježiša. Samozrejme, že by si mal ísť a prorokovať, pretože to je na budovanie cirkvi. Samozrejme, že by si sa mal starať o ľudí, pretože ty si učeník a učeník ako Kristus robí to, čo robil Kristus. Učeník sa chce zamerať a byť ako Ježiš a robiť to, čo Ježiš robil. A tak toto nie je na to, aby sme zaškatulkovali niekoho. Ale nám to vysvetľuje niečo. Vysvetľuje nám to, ako ľudia, akí ľudia v cirkvách sú. My nehovoríme, že máš byť jeden z týchto, ale je to len na to, aby ste pochopili, akí ľudia v tých cirkvách sú. Oni majú rôzne DNA, rôzne povolania nejako. Tak dovolte mi to vysvetliť. Ja som tu robil prednedávnom vyučovanie našom Lukten tréningovej škole a robil som vyučovanie o 5-násobnej služobnosti, kde som vysvetlil takým spôsobom, že apoštol je tak trochu zo všetkého, že trochu špeciálny. A potom som hovoril o tom, čo znamená byť prorokom. A hovoril som o tom, čo znamená byť evangelista, čo znamená byť pastier, čo znamená byť učiteľ. A potom som povedal ľuďom, aby nejako povedali, čo si oni myslia, že kde sa asi tak cítia byť najviac. Ak by si sa spýtal mňa, kde sa ja, čo si myslíš, že čo si ty tak najviac, tak ja by som povedal, že ja som pastier. Nie. Možno, že by ste si to nemysleli. Ja si myslím, že pre mňa toto je niečo, čo som najmenej pastierom. Ja by som povedal, ja som z týchto štyroch, ja by som povedal, ja som najviac sa cítim byť evangelista. A možno trochu učiteľ. Ale pomáham. A ľudia niektorí ma volajú apoštolom, evangelista, učiteľ. Niektorí ma nepoznajú, tak ma volajú pastor. Ale chcem povedať, že robíme niekedy rôzne veci. To neznamená, že chceme vložiť ľudí do škatuliek. Zapamätajte si to. Ja mám ľudí, ktorí povedia, nie, ja nie som evangelista, ja nechodím evangelizovať. Lebo to je tak strašidelné. Ale hneď, keď ho niekto vezme na ulicu a je naštartovaný, tak zrazu je z toho šťastný a chodí evangelizovať a po celom svete pomaly. A tak kvôli tomu, že oni si myslia, že to je niečo, čo nevedia robiť a majú strach, tak si myslia, že to nie je tá služba, ale to je kvôli tomu strachu. A tak my by sme nemali byť rýchli do toho hovoriť, že čo kto je a vložiť ľudí do škatuliek. Lebo takto to my zvykneme robievať. A tak ja som dal dokopy všetkých tých, ktorí sa cítia byť prorokmi, ostatných na druhé miesto evangelistov, pastierov a učiteľov. A potom som sa ich spýtal veci. A to bolo veľmi zaujímavé, pretože potom uvidíte, ako ľudia rozmýšľajú. A spýtal som sa tých takých viacej prorockých. Čo je tou najväčšou potrebou v cirkvi dnes? A oni,
my naozaj potrebujeme hľadať Boha, potrebujeme sa modliť, potrebujeme hľadať Boha a Bože, pravdu. Je to tak veľmi dôležité, že my počujeme veci od Pána. My potrebujeme stráviť viac času v modlitbách a v načúvaní toho, čo Boh hovorí, načúvaní Duchu Svätému. Toto je tá najväčšia potreba v cirkvi dnes. Ale potom evangelisti, keď som sa ich opýtal, čo je tá najväčšia potreba pre cirkev dnes, tak povedali, my potrebujeme zachytiť stratených. Ľudia sú stratení tam. Oni idú do pekla, ak my nič neurobíme. My potrebujeme začať a ísť a zachytiť týchto stratených. Áno, samozrejme, my potrebujeme hľadať Boha, ale veľmi dôležité je ísť a zachytiť stratených, pretože ľudia zomierajú každý deň. 100 000 ľudí zomierajú každý deň. My potrebujeme budovať a potrebujeme porozumieť evanjeliu. A tak my môžeme kázať Božie slovo von tam. A toto je ich srdce, toto je ich túžba. Toto je to, čo oni vidia. A potom som sa spýtal pastierov. Hej, no tak to je fajn, ale pamätajte na to, keď ľudia sú znovu zrodení, oni sú bábetka. My sa potrebujeme o nich starať. Potrebujeme sa starať o tieto bábetka, detičky duchovné. Potrebujeme sa starať navzájom. Je to dobré, keď chceme zasiahnuť stratených ľudí, ale pozrite sa na tieto spoločenstva. Sú tu ľudia, ktorí sú sami, ktorí sú zranení. Potrebujeme sa starať o týchto osamelých ľudí, ktorí sú zranení. Potrebujeme prísť pospolu. A učiteľ ten povie, áno, ale my potrebujeme kázať a učiť. Učiť zdravé učenie. Ten problém je učenie. Prečo je problém s učením? My potrebujeme zdravé učenie. My potrebujeme mať bázeň pred Bohom. A potrebujeme mať zdravé vyučovanie. Potrebujeme vyučovať ľudí, aby učili ľudí. A je to tak veľmi zaujímavé, pretože keď ja som povedal ľuďom takto spolu, tak to ukázalo, ako títo ľudia rôzne myslia. Ukázalo to, že áno, my sme všetci tu, aby sme chodili von evangelizovať. Pretože ja verím, že my by sme nemali začať a hovoriť, ja som to. Ja verím, že my všetci potrebujeme ten základný tréning. Všetci sa potrebujeme naučiť počúvať Boha. Všetci sa potrebujeme naučiť kázať evanjeliom. Všetci sa potrebujeme naučiť byť vedení Duchom Svätým. Všetci potrebujeme byť schopnými vyučovať a viesť ľudí. My všetci potrebujeme ten základný tréning. Je to ako keby ste boli v armáde. Keď prídete do armády, možno, že budete lietať na helikoptére. Možno, že budete jazdiť na tanku. Možno budete ako prvá pomoc zdravotník a budete dávať dokopy ľudí, keď prídu zranenia. Ale v armáde všetci získavajú základný tréning. Ten základný tréning je pre všetkých. A tak všetci, ktorí jazdia na tankoch, oni vedia, ako strieľať zo zbraní, pretože boli na základnom tréningu. A tak mali základný tréning, ale potom, keď mali ten základ, tak tí, ktorí pracujú s tankami, tak im bolo dovolené pracovať a jazdiť na tankoch. Pretože vedia o tom viac. A tí, ktorí pracujú s inými vecami, tak tým bolo dané, aby boli dobrí v tom, v čom sú dobrí. A tak je to tak zaujímavé, keď to začnete vidieť aj v tomto, pretože pre mňa, keď ja som tu rozsadil ľudí takto, bolo to tak zaujímavé, dobré, pretože boli tu ľudia, ktorí povedali, ja si myslím, že ja som ako evangelista. A ja som si pomyslel, čo? Áno, toto je moje srdce, ja chcem zachytiť stratených. Áno.
A ja som si vlastne pomyslel, keď som ho stretol, toho človeka, že tento človek bude skôr ako pastier. To som si pomyslel, pretože ja som ho videl a on vyzeral ako pastier pre mňa. Ale zistil som, že jeho srdce je zachytiť stratených. A tak tým, že som spoznal nejako, aké je jeho srdce, kam ho jeho túžba vedie, samozrejme, že všetci sme učeníkmi, ale on je viac evangelista, než čokoľvek iné. A tak to bolo pre mňa jednoduchšie ho zbudovať. A tak napríklad, keď by sme išli spolu na misijnú cestu, a tu by bola napríklad žena, ktorá by veľmi zápasila so svojimi osobnými vecami a potrebovala by niekoho, kto by si s ňou posediel tak 3 hodiny, čo by som urobil? Ja by som ho nezobral a nepovedal by som mu, choď a sadni si s ňou. A on by možno povedal, no áno, môžem si s ňou posedieť, ale možno ja nie som ten najlepší na to. Ale bolo by to lepšie, ak by som zobral túto osobu, kto miluje byť ako pastier, a povedať mu, môžeš ísť k tej dáme a porozprávať sa s ňou tak 3 hodinky? A ty môžeš ísť so mnou von do ulic a pomôcť mi naštartovať a trénovať ostatných. A ty, učiteľ, môžeš si tam sadnúť a vysvetliť zdravé učenie o tom, čo to znamená krst a byť znovu zrodený. A ty môžeš ísť so mnou a pomôcť mi v tomto. Tým, že sa nájdeme, kde ľudia sú, tak sme potom viac efektívnymi. Tak, ako by maliček chcel byť palcom, alebo moje ucho by chcelo byť nosom, to by nefungovalo dobre. My potrebujeme porozumieť, kde v tele sa my nachádzame, aby sme mohli byť efektívnymi. A tá dobrá vec je, čo musíte porozumieť, my máme energiu z toho, keď robíme niečo, čo milujeme. Samozrejme, ja, ktorý som viacej evangelista, ja si môžem s niekým sadnúť a zhovárať sa s niekým. A ja to môžem urobiť. Ja môžem si s nimi sadnúť a počúvať týchto ľudí tak 20 minút. Možno, keď už to bude tak pol hodinu, ale áno, môžem to robiť aj dlhšie. A môžem si sadnúť s týmito ľuďmi a načúvať im celé hodiny. Ale je to veľmi ťažké pre mňa. Zoberie mi to veľa energie. A potom to som úplne vyšťavený. Som unavený, pretože to berie energiu zo mňa. Ale títo, ktorí majú to DNA, oni prídu po 2 hodinách rozprávania sa s ľuďmi a oni sú plní života. Prečo? A ja som práve sedel a načúval som ich príbehy za posledné 3 hodiny. A to sa mi veľmi páčilo, čo hovorili. A že čo? Ale ja dostanem tú istú energiu tým, že chodím evangelizovať a rozprávať sa s ľuďmi o Ježišovi, pretože to je to, čo som ja. A keď my začneme rozumieť týmto veciam, keď ľudia nájdu to správne miesto v tele Kristovom, kde sú, a toto je to, čo my čítame v Efeským 4, keď každá časť funguje správne, tak to robí to telo, že rastie v láske. Keď každá časť toho tela funguje správne, potom to pôsobí rast. A to, čo my robíme v našej Lukten tréningovej škole, a je to ako experiment a to milujeme, to je, že my urobíme skupiny, ktorí sú ľudí, ktorí sú viac prorockí, alebo majú takéto volanie prorocké. Evangelistov dáme pospolu, pastierov pospolu, učiteľov dáme pospolu. A v každej skupine
sú tu ľudia, ktorí sú také detičky, ktorí sú veľmi noví v tom, ktorí potrebujú základy, aby boli zbudovaní. A potom sú tu mládenci a potom sú tu ľudia naozaj, ktorí sú veľmi takí silní v tom. Tak medzi evangelistami sú ľudia naozaj takí, ktorí majú to srdce na to a chcú ísť evangelizovať. A tu máme aj takých, ktorí sú najlepší v evangelizácii, ale tiež sú dobrými v tom, že môžu budovať ostatných, aby evangelizovali. A je to jednoduché pre nich budovať niekoho, kto má tú túžbu, to srdce, byť evangelista ako niekto iný, kto má srdce na inom mieste. A to nie je výhovorka, pretože to, čo my robíme, títo sa budujú navzájom, títo sa budujú navzájom, aj títo sa budujú navzájom. A potom prídu všetci spolu a potom sa budujú všetci navzájom. Pretože my všetci sa chceme učiť. My všetci sa chceme budovať. My všetci chceme byť ako Kristus, mu podobný. A verím, že môžete vidieť ten obraz v tom. Áno, ja som viac evangelista, ale stále sa môžem naučiť viac o ostatných služobnostiach. A čo je zaujímavé, je, že ak sa pozrieme na cirkvi dnes a na spoločenstva, v každej cirkvi toto sú ako keby farby všetci. Ak ste spolu s niekým, kto je veľmi prorocký, prorockých máme modrých, tak vždy, keď ste ľudia s prorockými, ich blízkosti a keď kladú ruky na vás, tak získavate akoby ich farbu na seba. Stanete sa modrými. A môžete vidieť potom ľudí, keď prichádzajú a odkiaľ idú. A oni sú všetci modrí. Alebo oni sú len modrí. Prečo? Pretože majú cirkev a spoločenstvo, kde sú veľmi prorockými. A niekedy sú celkom takí čudáci, pretože prorocky sú takí trocha, tancujú a hýbu sa, spievajú. A oni sú všetci celí modrí ako prorocky. A potom sú evangelisti ako žltí, a ktorí sú len žltí, pretože chodia len a evangelizujú. A keď ste spolu s nimi, a môžete ich vidieť, že sú len žltí. Ale snažte sa nakresliť obraz len s jednou farbou. Nebude to taký nádherný obraz. Ak máte dve farby, bude to viac krajšie. Ak máte všetky farby, dúhy, tak to bude nádhera. Všetky farby, to bude o mnoho úžasnejšie. Môžete ísť do všetkých detailov, môžete vidieť Krista takým spôsobom, ako ste ho nikdy nevideli predtým. A ja to môžem vidieť a viem o cirkvi v Dánsku napríklad, kde pastor je učiteľ s veľkým U. A čo tá cirkev robí? Tá cirkev nezískáva nikoho pre Boha. Ľudia tam nie sú spasení. Keď pôjdete do tej cirkvi, a spýtate sa, kto tu bol naposledy znovu zrodený, tak to bolo pred mnoho rokmi. A každý sa stal ako pastor. Každý bol červený ako učiteľ po celom tom svojom tele a všetci boli červení. A je to len o učení a o zdravom učení a majú takéto konferencie a takéto konferencie a stovky konferencií. A potom sú tu ďalší ľudia, ktorí sú zelení ako pastieri. A je to krásna cirkev, keď tam prídete, úžasné spoločenstvo, pretože každý miluje každého. Ale nemajú učenie, nemajú základy. Sú len takými krásnymi a milými. A nikoho nezískávajú pre Krista. A potom máte iné spoločenstva, kde sú všetci žltí ako evangelisti. Všade okolo sú bábetka a ležia a zomierajú, pretože idú, zachytia ďalšiu osobu a potom idú ďalšiu a tieto bábetka zostávajú a získavajú tamtých a ďalších. Ale tieto bábetka nikdy nedostanú vyučovanie, to mlieko, nikdy nerastú, nemajú rodičov, pretože evangelisti sú, tu je ďalšie dieťa, tu je ďalšie bábetko, tu je ďalší. A tak podobne.
Ak sa pozriete na TLR, na poslednú reformáciu, viete, kto som ja najviac? Ja som žltý. A samozrejme, ľudia, ktorí začnú pri našom vyučovaní, začnú na kickstarte, na naštartovaní, tak sú všade celí žltí, ako evangelista. Sú žltí. A nie je na tom nič zlé. My potrebujeme každého. My potrebujeme to DNA od každého ako základ. My potrebujeme, aby všetci tie služobnosti prišli spolu. A ja si myslím, že keď my robíme spoločenstva, keď rozlíšime, kde ľudia sú, či sú mladenci, alebo znovu zrodení, alebo otcovia vo viere, a začneme rozoznávať obdarovania jednotlivých ľudí a dávať im priestor pre ich obdarovanie a rešpektovať jeden druhého, potom budeme schopnými byť viacej efektívnymi. A my sme dali o tom vyučovanie a naozaj vám odporúčam o tom, ako máme svedectva, kde sme boli na misijnej ceste a išli sme do Norska robiť kickstart. A namiesto len toho, aby sme robili kickstart a išli sme domov, my sme poslali ľudí do rôznych domácností, aby boli v domácnostiach, aby pracovali s ľuďmi jeden týždeň. A dokonca niektorí aj na niektorých miestach aj dlhšie ako týždeň. A budovali tam. A to, čo ja vidím v budúcnosti, je, že máme apoštolské týmy, ktoré pracujú spolu. A tak máme ľudí, každý je povolaný, aby išiel evangelizovať. A my potrebujeme sa zbudovať, aby sme mohli evangelizovať v každodennom živote. Ale sú tu niektorí ľudia, ktorí sú dobrí a hľadajú a vedia nájsť osobu pokoja. Oni to môžu robiť kedykoľvek. Oni vedia, ako to robiť. Oni idú a nájdu osobu pokoja a vojdu do domovou. A títo evangelisti, my potrebujeme týchto, aby budovali každého, aby každý mohol byť lepší v tom. Ale my ich potrebujeme, aby to robili a zamerali sa na to, v čom sú dobrí. A keď potom nájdu ten dom pokoja a ten dom príjme Ježiša a sa znovu zrodí, potom sú ako apoštol Filip, potom evangelista sa môže presunúť a nájsť nový domov, pretože potom pošleme apoštolský tím do toho domova a príde prorok tam, evangelista, pastier a podobne. A my vidíme, ako to môže byť budované. A tak povedzme si o apoštolovi. Apoštol je trochu odlišný. On je tak trochu, má niečo z každého. To je tiež prečo, a ja si myslím, že som tak trochu z každého niečo, pretože ja mám také apoštolské niektoré veci v mojej DNA. Apoštol je niekto, kto buduje veci, kto chce vytvoriť veci, ktorý vidí aj ten veľký obraz. On je viac než len, nepozerá na to len lokálne, ale globálne. A prorok, alebo povedzme si, napríklad pastier, ktorý je miestny pastor, tak pastor bude myslieť na to, ako môže budovať to spoločenstvo. Ale ak apoštol príde a stane sa súčasťou a dá tú svoju oranžovú farbu na pastora, tak pastor nebude myslieť len na to, ako bude budovať lokálnu cirkev, spoločenstvo, ale bude rozmýšľať o tom, ako pošle pastierov, ako pošle ďalších pastierov, aby budovali ďalších pastierov. A tak namiesto toho, aby mal len lokálnu cirkev, tak bude mať svoju biblickú školu, tréningovú školu, aby mohol posielať ľudia, budovať ich. A evangelista, ktorý je spolu s apoštolom a získa trocha tej apoštolskej oranžovej farby, on si nepomyslí, ako ja len budem chodiť evangelizovať, ale pomyslí si na to, ako ja začnem školu, ako ja budem budovať všetkých evangelistov, ako ja ich pošlem ďalej. Pretože začne myslieť viac globálne ako miestne, lokálne.
A pre mňa je veľmi jasné, že ja nemyslím miestne, nemyslím lokálne. Ja myslím v krajinách, ja myslím celosvetovo. A ľudia, ktorí sú so mnou, oni sú ovplyvnení tými mojimi oranžovými farbami. A tak dostanú tie oranžové ruky všade po celom tele a sú ovplyvnení. A teraz začnú trocha rozmýšľať tak, ako ja rozmýšľam. A ja nehovorím, aby som bol pyšný. Ja vám to hovorím, aby som vám to vysvetlil, ako to funguje. Pretože pred niekoľkými rokmi ja som bol evangelista. Ale potom som mal kamaráta, ktorý bol apoštolom, ktorý mal to DNA a spolu ja som s ním niekoľko rokov chodil, on začal biblickú školu a ja som tam bol, ja som pomáhal, nasledoval som ho. On naštartoval kresťanské noviny a ja som tam bol s ním, som ho nasledoval. On začal kresťanskú predajňu a ja som tam bol a pomáhal som mu. Mali sme kafetériu a ja som tam všade s ním bol. A ja som nebol chlapík, ktorý by budoval veci. Ja som myslel krátkodobo. Ja len chcem evangelizovať ľudí a viesť ľudí ku Kristovi. A viac menej lokálne, miestne. Ale tým, že som bol s ním, s apoštolom, on dal akoby na mňa tú svoju farbu oranžovú. A tým, že som s ním bol, začal som mať aj ja takú oranžovú farbu po celom tele. A začal som vidieť veci takým spôsobom, ako to on videl. A začal som, áno, začal som začínať veci. A toto je to, čo máme teraz. Začíname centra, začíname školy, budujeme, začíname rádio. A všetko to, čo teraz robím, tak som v tom len kvôli tomu, lebo som bol blízko nemu, ktorý to mal a dal to na mňa. A rovnakým spôsobom prišla za mnou jedno dievča, aby som sa za ňu modlil. A keď som sa za ňu modlil, tak som mal víziu a videl som obraz a prorokoval som nad ňou. A keď som povedal, čo som videl, tak sa zlomila a plakala. Naozaj sa jej to dotklo. Tak hlboko. A napísala mi neskôr ten dôvod, prečo som plakala a prečo sa ma to tak hlboko dotklo, čo si povedal, bolo, že ty si mi povedal presne ten sen, ktorý som mala pred mesiacom. Pred mesiacom som mala sen od Boha a presne to, čo si ty hovoril, to sa mi nesnívalo. A to sa mi páči. Ja som to nemal predtým. Ale potom som mal kamaráta, ktorý bol veľmi prorocky zameraný. A tým, že som s tým kamarátom, ktorý bol veľmi prorocký, tým, že som s ním bol, čo urobil? On položil na mňa tú svoju modrú farbu na mňa. A tak som nebol len žltý, ale bol som aj viac modrý. A teraz môžem vyučovať, ale som viacej žltý, ako som modrý. A úplne rovnako to takto nejako funguje. Tak môžete byť modrý, prorok, úplne celý modrý, ale môžeš chcieť viac troška žltej farby, viac trocha z iných vecí. Tak buď s tými ľuďmi, ktorí majú iné obdarovanie a buď tým nimi ovplyvnený. A potom my chceme apoštola, aby prišiel, aby nám pomohol, aby sme mali ten väčší obraz, to väčšie volanie, než len lokálna cirkev, spoločenstvo. Aby sme vyslali týchto ľudí, aby trénovali, aby trénovali ďalších a robili v tejto služobnosti. A tak toto je taká troška o tom, ako ja vidím, že to funguje. Nie je to znovu to vložiť niekoho do škatule. A viem, že sú tu iné obdarovania, viera a pomoc a dávanie a sú mnoho ďalšie dary ako tieto, ale myslím si, že toto nám chce niečo ukázať. A čo nám to ukazuje? Poprvé nám to hovorí, že od počiatku
keď sa znovu zrodíš, tvoje povolanie je nasledovať Krista a byť ako Kristus. Aby si vzrastal v ňom. Tá misia ísť von a robiť učeníkov, krstiac ľudí, vyučovať ich, zachovávať ich všetko. To je pre všetkých. To není len pre niektorých, to je pre všetkých. My všetci môžeme robiť učeníkov v našom každodennom živote. My všetci môžeme svedčiť našim susedom o Bohu. My všetci si môžeme sadnúť s niekým a učiť ho. My všetci sa môžeme naučiť prorokovať. My všetci môžeme robiť všetko v Kristovi. A keď toto je povedané, keď my sme sa naučili niektoré z týchto vecí, čo uvidíš je, že sú tu oblasti, pre ktoré naozaj si zapálený. Sú tu veci, ktoré máš vo svojom srdci. A tým, že keď si dobrý v tom, tak nesnaž sa ponížiť druhých ľudí, keď nie sú takí dobrí v tom. Oni môžu byť dobrí v inom. A začnite spolu pracovať s inými obdarovaniami, ako ste. Potom môžete vidieť, ako sa cirkev buduje. A budete mať viac radosti a viac slobody, pretože robíte to, čomu vás Boh povolal robiť. A budete viac efektívnymi v celom tele, pretože nie všetci robia to isté. My sme odlišnými medzi sebou. A ja vidím, že je tu také smerovanie vo svete dnes, kde my už neveríme v 5-násobnú službu. Učitelia nejako majú akoby väčší vplyv a učia, že apoštol a prorok už nie je pre dnešok. A potom učia, že pastier a učiteľ, že to sú tie isté obdarovania. A potom je už len jeden dar, ktorý je evangelista. A každý, kto je trochu viac evangelista, už nemôže zostať v cirkvi, kde je len o učení. A tak väčšinou skončia tak, že opustia cirkev. A tak vlastne v cirkvi zostane len jeden dar, a to je len o učení a učení. Nie, nie je to len o učení. Je to o každom členovi, ktorý pracujeme všetci spolu. A tak toto je to, čo som chcel zdieľať a hovoriť. Neberte to, nedávajte to do škatule. Zamerajte sa na Krista. A čo môžeš potom urobiť? Ak sú tu oblasti, kde vidíš, že ja potrebujem byť silnejší v niečom, potrebujem byť lepší ako učiteľ, nájdi ľudí, ktorí majú to povolanie v tvojom vlastnom spoločenstve. Nájdi ľudí, ktorí sú naozaj dobrí v Božom slove a buď chvíľu s nimi. A dovol trochu ich farby byť na teba. Ak potrebuješ byť viacej evangelistický, tak nájdi ľudí, ktorí sú viacej evangelistickí, žltí a dovol ich farbe žltej byť viac na teba. Buď s nimi. To neznamená, že sa staneš evangelista týmto. To znamená, že budeš zbudovaný, posilnený v tejto službe. A tak pre mňa, ja nepotrebujem byť nejak blízko evangelista, pretože ja som v tom zbudovaný. A tak ja napríklad potrebujem stráviť viac času s pastiermi a s učiteľmi a s inými obdarovaniami. Prečo? Pretože potom som zbudovaný do dokonalosti, do plnosti. Môžem mať z každého niečo. A tak toto vyučovanie nie je, aby vás zaškatulkovalo, to je vyučovanie o tom, aby ukázalo, že celé telo má rôznych členov a aby ľudia boli slobodnými a aby začali rozoznávať, kto sú, kým sú. A keď máš domáce spoločenstvo, malú skupinku, pozrite si toto vyučovanie a sadnite si a porozprávajte sa. Čo by si ty chcel robiť? Kde si myslíš, že sa práve nachádzaš? A potom, keď začneš rozoznávať, kde viacej ľudia sú,
a dáš ich do správneho, na správne miesto a pracujete spolu ako celé telo, budete o mnoho efektívnejšími. V zasahovaní ľudí s evanjelium, budovať ich viac k dokonalosti, k zrelosti, aby mohli byť potom poslaní a vedení Duchom Svätým a spolu budete prinášať o mnoho viac ovocia. A to boli veci, ktoré som chcel s vami zdieľať tentokrát a to, čo chcem urobiť na budúce, je, myslím, že to bude posledné vyučovanie, ktoré urobím v tejto online škole príkopníkov, pretože my chceme začať niečo nové veľmi krátko. Chceme vydať Kickstart balíček, budem o tom hovoriť na budúce, a chceme začať rádio, aj o tom chcem hovoriť na budúce. Na budúce chcem hovoriť trochu o príjmaní Pánovej večery, alebo Eucharistii, môžeme nazvať. A potom to chcem dať všetko tak dokopy a prísť s pohľadom takým, čo môžete urobiť, keď prídete spolu a ako budovať novozákonné spoločenstva s touto DNA. Z DNA, kde porozumiete, aké sú spoločenstva cirkvi, z DNA, ako porozumiete etapy duchovného života, ako porozumiete duchovným obdarovaniam, ktoré Boh dáva svojim cirkvám. Nech vás Boh žehná a vidíme sa na budúce. Ahojte.